Na konci tejto lekcie prečítate nové korejské písmená. Žiadne zapamätávanie. Poďme na to. Pamätajte si tajomstvo hangulu, každé písmeno má tvar vašich úst, keď ho vyslovujete. Tu je písmeno. 쌍기역, Znie ako KK, je to napäté, rovnaké miesto, tesnejšie, bez vzduchu. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 까, 고, Tu je písmeno. 쌍디귿, Znie ako TT, je to napäté, rovnaké miesto, tesnejšie, bez vzduchu. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 따, 또, Tu je písmeno. 쌍디읍, Znie ako PP, je to napäté, rovnaké miesto, tesnejšie, bez vzduchu. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 빠, 고, Tu je písmeno. 쌍시옷, Znie ako SS, je to napäté, rovnaké miesto, tesnejšie, bez vzduchu. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 싸, 쏘, Tu je písmeno. 쌍지읒, Znie ako je to napäté, rovnaké miesto, tesnejšie, bez vzduchu. Teraz pridajte samohlásku a počúvajte. 짜, 쪼, Spojte spolu hlásku a samohlásku a dostanete slabiku. Ako stavebné bloky. 까, 고, 따, Teraz je to na vás. Prečítajte si to nahlas. Zastavte sa, ak potrebujete. 까, 고, 따, Úžasné. Práve ste sa naučili 5 spoluhlások. Už dokážete čítať viac korejsky ako včera. Teraz si to zapamätajte. Choďte na korean.viasom.com. Bezplatná prax, žiadna registrácia. Odkaz je nižšie.